aj technika, aj prenos, aj všetci ste ready. Tak prajem pekné popoludne, dámy a páni, na tehodnom prvýkrát v novom roku, takisto aj tým, ktorí nás sledujú naživo na Slovan TV. Týmto vítam na tlačovej konferencii Eška Slovan Bratislava pred prvým zápasom jarnej časti Fortuna v Dunajskej strede. Vítam medzi nami hlavného trénera týmu pána Vladimíra Weissa. Dobrý deň. A takisto zástupcu hráčov Bernarda Marka. Dobrý deň. Nech sa páči, otázky. Môžete na dvoch pánov, samozrejme. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň. Napriek tomu, že teda už máte za sebou prvý ostrý zápas, tak sa spýtam, ako ste spokojní so zimnou prípravou a s pohybom, ktorý nastal v kádri. Tak všetky, dobrý deň. V dlhšom čase, samozrejme, tá zimná príprava nikdy nie je nejaká ideálna, pretože neviete, aké bude počasie a aké terény, ale zvolili sme model zostať doma tento rok a vyšlo nám to našťastie dobre, že sme mali výborné tréningové podmienky doma, kde máme na pasenkoch novú umelú trávu, hlavne pre mládež, ktorá je výborná, čo nám veľmi pomohlo a boli sme na krátkodobom zájazde v Rakúsku, kde sme odohrali dva dobré priateľské zápasy a prakticky posledný zápas bola generálka na ligu, to sme zvolili zámerne pohárový zápas, aby sme to mali za sebou, čo nám našťastie teda vyšlo. A odohrali sme ešte prvý zápas s Brnom, čiže 4 priateľské alebo prípravné zápasy na sezónu a s prípravou som spokojný. Nech sa páči, ďalšie otázky. Ešte, čo sa týka toho pohybu v kádri, ak sa nemýlim, 6 odchodov, 3 príchody, takže ako ste s týmto vyspokojní? Tak odchodov je 7. No, je to Hrnčar, Abena, Rábio, Mustafič, Medveď, Ramírez a Saponič. Je to 7. Ešte možno niekto odíde. A príchody do mužstva sú vracajúci sa hráči z hosťovania, to je Adler a Lichy a traja noví hráči, Šarany, ktoré sme brali prakticky z Dunajskej stredy. Ten tu už bol 3 mesiace, s nami sa pripravoval a zmluvu podpísal až od 1. januára a prišiel Abu Bakari a Maudo na hosťovanie s opciou na výkup, čiže dvaja noví hráči na tie posty, ktoré sme viacej menej neže potrebovali, ale potrebovali sme zvýšiť konkurenciu na tých postoch, aj keď sa zdá, že odišlo veľa hráčov, čo odišlo, ale prakticky z tej základnej zostavy odišiel akorát Majo Abena z toho takej ušej zostavy, ktorú nosím v hlave a rozhodli sme sa zobrať do konkurencie Vernonovi, Kašijovi, Simonovi, je tam Ríša Krížan, čiže zobrali sme Mauda, ktoré sme skautovali pol roka, dá sa povedať skoro rok, a takisto Malika Abuka Bakariho, ktoré sme takisto sledovali rok a bola tam možnosť teraz ich využiť za výhodný podmienok pre klub, tak sme sa rozhodli ich angažovať. Nech sa páči, Markiza. Dobrý deň, Kolečanský. Aj teda môžeme ešte očakávať nejaký prísun nových hráčov? Tak to transferové okno je otvorené, myslím, do 21. u nás. Môžeme očakávať možno ešte 1-2 odchody, vzhľadom na to, keby sme sa nám podarilo ešte mužstvo doplniť možno o 1-2 príchody. Tak... Ale ak nie, nič sa nestane. Budem spokojný aj s týmto, ale keby sa nám podarilo aj v priebehu toho, že v lete končí dosť veľa hráčov, končia kontrakty, aby bolo mužstvo pripravené v lete, aby neboli veľké zmeny v letnej príprave a mužstvo bolo pripravené na európsku, čo verím, hej, pohárovú súťaž, tak ideálne bolo, keby sme ešte možno mužstvo doplnili teraz, keď nie, nič sa nestane. Máme rozrobené niektoré transfery a možno odíde David Holman, ktorý je po dvoch ťažkých zraneniach a takisto mu v lete končí kontrakt a požiadal aj mňa, aj vedenie klubu, že má nejaké ponuky do Maďarska, takže to je v štádiu rokovania. Nikto ho z klubu nevyháňa, ale ak by mal možnosť teda prestúpiť, tak pravdepodobne odíde David. Nech sa páči, ďalšie otázky. Michal Dudka, Slovenský rozhlas. Tréner, dobrý deň. Spýtal by som sa už priamo na Dunajskú stredu, to je naozaj zápas prakticky celého mesiaca a hádam aj celej jary.
Ako vnímate vy to, čo Dunajská Streda počas zimy robila, to znamená, nepustili tých kľúčových hráčov a stále sa držia na 3 body od Slovana? Tak nie je to len Dunajská Streda, je to aj Trnava. Sú tu ostatné mužstva, ktoré nám idú po krku, čo je úplne normálne. A Dunajská Streda sa posilňala dvoch mladých hráčov, o troch prakticky, jeden odišiel na hosťovanie. Aspoň čo sledujem a mám informácie. Ale my sme takisto neprišli o kľúčových hráčov. Čiže mužstvo, to, čo ja mám v hlave, ostalo pokope. Plus sa doplnilo týmito hráčmi, ktorí prišli. A tí hráči, ktorí odišli, tak im prajem v kariére všetko dobré. A nech sa im darí a viac to komentovať nebudem. Aký očakávate na Žitnom ostrove zápas? No, očakávam výborný futbal. Je to prvé kolo. Každý je pozornosti na tento prvý zápas, ale určite to nebude rozhodujúci zápas ešte v lige, aj keď dôležitý, pretože hra prvý s druhým môže veľa napovedať ten zápas, čo aj určite napovie. A ja verím, že bude Dunajské Strede výborná kulisa, tak ako vždycky vypredaný štadión. Sú to vôdzoká naši kamaráti a sú to aj naši nepriatelia ako športovi, čiže ten náboj tam určite bude veľký. S akým výsledkom, to uvidíme. Tú istú otázku by som chcel položiť aj Vernonovi. Vernon, čo očakávaš od Dunajskej Stredy cez víkend? Tak viem, že tam je výborná atmosféra, ako tu na tehelnom poli, keď prídu veľa fanúšikov. Takže očakávame určite pekný zápas, ktorý určite sa bude hrať na emócie, lebo oni sú namotivovaní, my to vieme. Ale my sme v hlave kľudní, lebo vieme, čo môžeme dávať. Vieme, aký sme silní mužstvo a vieme, že teraz, aj keď odišli hráčov a prišli nových hráčov, myslím, že ten štýl hry sa nezmenil veľmi. Myslím, že sme takisto to ukázali na prípravné zápasy aj teraz v pohare, čo sme hrali, takže určite som spokojný s mužstvom a verím si, že môžeme dotiahnuť dobrý výsledok v Dunajskej. Nech sa páči, Vlado Pančík, Denník Šport. Dobrý deň, pán tréner. Abu Bakari sa veľmi dobre uviedol v Banskej Bystrici, tak čím je on z vášho pohľadu ako útočník zaujímavý, čo môže vniesť do tej vašej hry, možno v porovnaní s Čavričom, ktorý hral dobre na záver jesene? Ďakujem pekne. Tak, Malik, Abu Bakari, a ja ho volám Abu, ale ešte si na to nezvykol. Je to rýchlostný typ futbalistu, má výborný pohyb na špici, bojuje, dáva do hry srdce a samozrejme má aj kvalitu, preto sme ho angažovali. Takisto, jak je Maudo na svojom poste, ale ten ešte prišiel relatívne s nejakými restami z tréningu, pretože mu to začalo neskôršie v januári prípravu, ale verím, že v priebehu týždňa bude pripravený tak, ako by mal, 10 dní, ale je možné, že nastúpi už do Dunajskej Stredy. Čiže ešte máme na to 2-3 dní na rozmyslenie. Vrátili sa Filip Rychy, došiel Adler a prišiel Šárany, takisto rýchlostné typy futbalistov. Filipa poznáme dobre, je to kvázi stará známa tvár. Po hosťovaní v Ružomberku sa vracia tam, kam patrí. A dá sa povedať, že tí noví hráči priniesli takú dravosť a aj do tréningového procesu som zatiaľ s nimi veľmi spokojný. Uvidíme, až samotné ligové zápasy a pohárové zápasy nám ukážu, či to bude pre nás ťažká cesta, čo určite bude, alebo či máme takú kvalitu, že to zvládneme s tou skúsenosťou a tou kvalitou, ale bez tej bojovnosti to podľa mňa nepôjde a videli sme aj v Bystrici, že keď hráme dobre, potom si povolíme a potom musíme dobiehať. Čiže to je to, čo som aj hráčom, čo vždycky hovorím, že keď sme koncentrovaní, pretože sme skúsení a kvalitu máme očividnú, ale keď sme koncentrovaní, tak sme výborné mužstvo. Keď povolíme, tak vtedy môže super udrieť, využiť tú našu slabosť a môžeme zápas prehrať. Áno, a to verím, že sa nestane v Dunajskej Strede alebo v Trnave alebo v opakovaných zápasoch, pretože to mužstvo má svoju tvár, má svoju kvalitu, dobre trénuje. Dneska sme lepšie fyzicky pripravení ako v takomto stave pred rokom.
čo je veľmi dôležité, pretože to mužstvo, dá sa povedať, okrem týchto dvoch hráčov bolo pokope. Vrátia sa ešte Tigran Barsegian do zostavy po ťažkom zranení. Áno, takisto ešte nie je pripravený, ale už v budúcom kole verím, že na nejakých 20 minút bude pripravený a bude prínosom, pretože aj minulý rok jeho góly nám pomohli stať z mŕtvych, dá sa povedať, a hlavne v pohároch ťahal, aj v niektorých ligových zápasoch v Bystrici rozhodol v Ružomberku, takže ja na to nezabúdam a je platný člen tohto kadra určite, pokiaľ dáva do hry srdce a emociu, tak to je vynikajúci hráč. Keď si povolí, tak je to takisto o tom, čo som rozprával. Nech sa páči. Dobre. Tento rok tri fronty, slovenský tým to zažíva po 17 rokoch, tak ako sa na to tešíte, či už ste aj myšlienkami trošku možno pri žrebe? Vôbec nie. Samozrejme, hlava to máme, že bude žreba. Koho nám vylosuje, je to úplne jedno. Verím, že štadión tak či tak bude vypredaný, aj keď hráme prvý zápas vonku. Ale to je OK. Ale teraz sa sústredíme na koniec tej základnej časti, čo je Dunajská Streda, doma Bystrica, vonku Vion, doma Trnava, čo sú, dá sa povedať, zápasy dobré, ťažké, pretože v líge každý hrá proti Slovanu nad svoje možnosti a my musíme byť na to pripravení. Áno, pokiaľ chceme byť majstri a vyhrať aj pohár, tak musíme ísť do každého zápasu s tou kvalitou a s tým nasadením, čo keď vieme a ukážeme, tak je to veľmi dobré mužstvo. A budeme hrať od zápasu k zápasu, budeme sa pripravať od zápasu k zápasu. Čo sa nám podarí vyhrať, vyhráme, čo sa nám nepodarí, to je život. Možno nadviažem na 8 finále, tak tam vlastne zostáva necelých posledných 5000 stupeniek v predaji, takže a tieto aktuálne ceny platia do žrebu. Takže pokiaľ niekto má záujem, tak tieto aktuálne ceny do žrebu si môže zakúpiť stupenku. Nech sa páči ďalej, Vlado. By som sa verno nás pýtal, v podstate ty tu už patríš medzi tých najdlhšie pôsobiacich hráčov, tak aký máš pocit z kabíny po tých zmenách, príchodoch, odchodoch, ako ste sa upevnili aj na tých sústredeniach, či už v Rusovciach alebo v Rakúsku a ako máš jednoducho pocit, že si to celé sadá? Tak viem, že najdlhšie je tu Čavrič, ale my sme prišli ten istý deň, takže sme asi tých, čo sme tu najdlhšie. Keby ste to nevedeli, tak to poviem. Čo sa týka odchodov, tak bol som smutný, keď odišli hlavne Abena a Rabiu, lebo sme mali veľa pekných momentov s nimi a sme zažili veľa vecí v klube, aj tých najlepších, aj tých najhorších, takže tento moment bol ťažký pre nás, ale určite stalo sa v každom klube, takže ide sa ďalej. My sme teraz v dobrom momente, myslím, že máme veľmi, veľmi dobrých hráčov a cítim sa určite so sebavedomie, lebo verím svojich hráčov akože v mužstve, takže určite sme teraz dobre naladení a sme pozitívni pred tou jarnou časťou a dúfame, že budeme mať také výsledky ako doteraz. Tebe sa ako páčila príprava? Teplo ti trošku nechýbalo? Práve, že som očakal viac zimu, lebo neviem, teraz máme minus 5, minus 6 v noci a keď sme trénovali, mali sme, neviem, či 10 stupňov, takže slnko nám vyšlo, sme začali dobrý rok, takže dúfam, že aj to takto bude pokračovať. Nech sa páči, TVJ. Opýtal by som sa trenera, ako je spokojný s kvalitou hracej plochy po tých hokejových zápasoch Winter Games, či už je ten trávnik akože v poriadku a ako to vyzerá? Tak je nový, ešte sme na ňom ani netrenovali. Ešte týždeň ho necháme oddychnúť a budúci týždeň by sme potom pred zápasom s Bystricou už chceli na ňom otrenovať a s Bystricou samozrejme na ňom budeme hrať. Vyzerá dobre, je lepší určite ako ten predtým, aj keď to je tá istá firma, ale vyzerá lepšie ako pred rokom. Možno vzhľadom aj na tie poveternostné podmienky a robili sa aj viacej výkopové práce. Išlo sa hĺbšie do toho terénu tak, aby ten trávnik bol kvalitný, takže s týmto problém určite nebude a
vyzerá dobre, ale ešte sme na ňom neboli. Hovoril si, že to mužstvo bolo pokope, absolvovalo dobrú kondičnú prípravu, že by malo byť teda lepšie ako pred rokom. Chcem sa opýtať, či Slovan aj po tých zmenách, ktoré nastali v kadri, bude, alebo tým, či máš taký pocit, že je silnejší, ako bol na jeseň, v závere jesene? Tak môj pocit je teraz z mužstva dobrý, ale to neznamená, že budeme stále vyhrávať a stať sa môže šeličo, ale výborne trénovalo celé mužstvo, hej. Či už sú to starší hráči, skúsenejší, ktorí idú, jak verno, na ostatní starší hráči príkladom, tým mladším hráčom. Je to mužstvo skúsené, áno, samozrejme, že tá obeda, čo som spomínal, prišli hráči, ktorí majú 22-23 rokov, čiže ten nikto nebude hrať do 100 rokov, ani Vlado, ani Kaši, ani Džaba Kankavát, ani Kuco. Áno, ale títo mladší hráči, to sú nezaplatiteľné skúsenosti pre nich vyrastať pri týchto hráčoch. A svojím spôsobom, keď môžem aj Vernona vyzdvihnúť, hlavne z profesionálneho prístupu, či už to je pred tréningom, počas tréningu, po tréningu, regenerácia, posilovňa, tieto stráva, to, čo všetko patrí dneska k veľkému futbalu, čo už je automaticky samozrejme, ale nie pre všetkých hráčov niekedy. Čiže v tomto smere som rád, že to mužstvo je zmiešané. Je to dobre vyskladané, si myslím, aj tých skúsených, aj mladých. A len s mladými nevyhráte nič. A keby ste hrali len za starými, tak už neubeháte nič. Čiže vždy sa to snažím dať tak do toho tímu, aby tam bola aj kvalita, aj skúsenosť, aj tá mladosť, zdravosť, takže, ale takisto rozmýšľa určite aj Trnava, aj Dunajská streda, ostatné týmy, ale ja verím tomuto mužstvu, pretože kvalita tu je určite. Pokiaľ budeme všetci zdraví, tak sa teším aj na pohárový zápas, ktorý nás bude čakať. Vieme, že sme hrali vyrovnané partie aj s väčšími mužstvami, jak sme my, či to je Bazilej, alebo je to Olympiakos, alebo to boli niektoré iné mužstva, že sme hrali dobre, keď sme sústredení a kompaktní a tá kvalitu máme, áno, máme prakticky na každom poste reprezentanta, čiže z tohto pohľadu sa teším na sezónu a určite bude výborný zápas v Dunajskej strede, určite bude výborný zápas doma s Trnavou, takisto s Bystricou, vo Vione, každý nás bude chcieť poraziť a to je pre nás výzva, áno, čiže my musíme stále dokazovať. Na to musia prísť aj tréneri do Slovanu, ktorí musia vedieť, čo ich tu čaká. Na to musia sem prísť hráči, ktorí vedia hrať pod tlakom a takých sa snažíme momentálne vyberať, alebo ktorí sú tu, tí už majú niečo odkopané, odohrané, takže nemôžu sa niečoho báť, že ja nehovorím zápasu Dunajskej strede proti Trnave, áno, lebo tí budú chcieť nás poraziť a tak to má byť. Áno, čiže tá kvalita aj na ich strane je veľmi dobrá, ale ja verím aj tej našej skúsenosti a aj tej kvalite, že keď budeme dobrí a koncentrovaní, tak by sme to mali zvládnuť, ale vo fotbale nikdy neviete, čo vás čaká na druhý deň. Takže verím, že budeme zdraví a motivovaní a že tie cele, ktoré máme pred sebou, že ich naplníme a budeme sa radovať. Tak ako sa radovali ľudia na tých zápasoch, ktoré tu boli a že tá emócia, ktorá sa prenesla hlavne v tie pohárové zápasy, bola fantastická. Ja som na Slovensku takú atmosféru nezažil ani počas tých lepších rokov reprezentačných, alebo kedysi, lebo takáto atmosféra to nebola nikdy. Tak sa páči, Hobonovec, Polska. Ja sa chcem ešte spýtať, pán trenér, že či ste s prístupovým obdobím spokojní vlastne v tom, že aj pán sám majiteľ avizoval, že by chceli ste priviesť nejakých slovenských ešte futbalistov, čo sa nepodarilo, čiže či ste v Stoktolajovské spokojní a či ste mali nejakých hľadačíkov a nepodarilo sa ich priviesť. Ďakujem. Áno, postrel som nejaké tie príspevky, alebo ja to nečítam, ale postrel som reakcie, hej, že bolo to avizované, rokovali sme so slovenskými hráčmi, ale slovenské kluby alebo slovenskí hráči majú podmienky, keď idú k nám trikrát väčšie ako, alebo štyrikrát väčšie ako majú v domácich kluboch, alebo keď idú do zahraničia. Áno, keď idú do Polska, tak si pýtajú o polovicu menej peňazí. Príklad hovorím, aby som niekoho neurazil, ako keď idú k nám. Hej. Ale to je možno aj naša vizitka, lebo s tým sa musíme my meriť. A určite vidíte, že aj ekonomizujeme trošku tú zostavu, že sme nenakúpili hráčov drahých, alebo proste hľadáme hráčov, ktorí sú dostupní na trhu, ktorí sú v rámci aj nejakých úspor, pretože
musíme sa pozerať na financie a musíme sa pozerať na to, aby ten rozpočet nebol taký, aký je, ale nie je to jednoduché a samozrejme do Slovanu tiež nikto nepríde hrať za 5 korún. Čiže v tohto ohľadu vieme, kde sme, vieme, čo sa dá trošku upraviť, čo sa dá nejako ekonomicky lepšie vymyslieť tak, aby ten tlak na ten klub nebol taký obrovský. A tak, ja som to povedal pred rokom a pred dvomi, keď som prišiel, že musíme si na seba zarobiť, to platí. Áno, bez toho, aby sme hrali pohárovú Európu, tak tento klub by neprežil. Čiže tie náklady sú veľké. Hráči, aj my, aj tréneri, aj realizačný tým máme výborné podmienky. Musíme si to veď vážiť. Samozrejme, ale robíme aj pod tlakom, pretože musíme si na seba zarobiť. V prípade toho, že by sme to nezvládli, tak je to len na majiteľovi, to sú obrovské peniaze, ktoré sa dajú ťažko ťahať aj pre neho a z tohto pohľadu ja robím aj tlak na hráčov, aj na seba, že musíme si na seba zarobiť. Tak, aby každý vedel, že len to robotou dobrou a dobrými výkonmi môžeme mať to, čo máme. Ďakujem. Preto tu stojí aj tento štádium. Pretože aj toto ťahať nie je jednoduché, ale povedzte mi jedno meno na Slovensku, kto by toto dokázal postaviť, alebo kto by toto uťahol, kto by sem urobil také koncerty, jak tu boli, kto by to urobil takú atmosféru, jak bola na pohárových zápasoch, na reprezentačnom zápase. Kto? No ja vám poviem, nikto. OK. Nech sa páči, sú ešte nejaké ďalšie otázky? Pokiaľ nie sú otázky, tak ďakujem veľmi pekne za vašu účasť a zaberiem ešte pekný deň. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem.